Ahojte všetci, voláme sa Ladislav a Peter Škantarovci, sme dlhoroční reprezentanti Slovenska v vodnom slalome a tomuto krásnemu športu sa venujeme už celých 25 rokov. Za tú dobu sa nám podarilo získať veľa pozoruhodných výsledkov a medzi tie najdôležitejšie určite patrí titul majstrov Európy, vicemajstrov sveta a samozrejme zisk zlatej olympijskej medaily v Riu. Sme veľmi radi, že môžeme byť súčasťou skvelého projektu, ktorý sa volá Intersport Výzva, a touto cestou by sme chceli pozvať dvojicu z vás, ktorá si trúfne na nás v špeciálnom behu s kajakom. Prihláste sa do komentu a budeme sa tešiť na skvelý súboj. Budeme mať výrazne sťažené podmienky, takže je veľká šanca, že nás porazíte.